akože chce samozrejme užívať ten zámorský hokej, ale teraz uvidíme prvý gól. V tomto stretnutí strela od modrej čiary, ani nám to veľmi kamera nepomúkla, ale videli sme puk v bráne Mikuláša Rajnu. Andrej Mesároš prepálil všetko, čo mu stalo v ceste a Slovan vyhráva. Možno, že trošku nezaslúžene, ale po tvrdej, nekompromisnej strele 1-0. Ešte zakončenie, ktoré ale končí v sieti. Nibol vyrovnávané 1-1. Premiérový gol DVTK v novej sezóne. Strieľa ho Američan Nick Wolf. Tak to ako hrom pre ňoho. Prvý súťažný zápas a hneď gol. No trafil to naozaj parádne. Vyťahujú hráči DVTK na modrú čiaru. Flík má teraz veľmi veľa priestoru. Ešte to chcel nastreľovať na ľavú stranu. Stále Roplík a dáva gol. DVTK otáča zápas. Vyhráva 2-1. Využitá preslová hra. Kanaďan, ktorý má skúsenosti s našou ligou, pôsobil chvíľočku vo zvolenie. Teraz posiela DVTK do vedenia. Ališauskas môže vystreliť, napokon ešte prihláva Sarsenovi, Slovan dáva gól. Predsa len sa podarilo využiť presilovú hru od dvoch hráčov, tá strela bola ešte tečovaná, respektíve zrážaná. Michal Sersen vystrelil, tak zatiaľ Slovan ťahajú obrancovia v druhej tréne, respektíve v tomto zápase. Oba góly strelili skúsení borci zozadu. Jedna. Stále to je len 10%, to je veľmi malá úspešnosť. Taká dobrá je okolo tých 25%. Keď vyjde a vychádza táto! Slovan predsa len vyhrá tento zápas. Samo Buček sa o to postaral. A ďalší kamen teda padá zo srdca HC Slovan, pretože Belasi si pripisujú prvé víťazstvo v tejto sezóne, síce po predĺžení, síce sa naň poriadne nadreli, ale víťazstvo je tam.